Vítajte na mojom kanáli. Dnes sa pôjdeme pozrieť s detektorom kovov na pláž tu v Škótsku. Momentálne som v mestečku Broughty Ferry. To je okrajová časť veľkého mesta Dundee. Je to dosť ďaleko od miesta, kde bývam. A na tejto pláži nehľadávam často. Na tejto pláži som toho veľa nenašiel, alebo nič extrémne zaujímavé. Ale je tam aj iný dôvod, kvôli čomu som sa vybral tak ďaleko. Dnes máme krásne slnečné počasie v Škótsku. Je tu niečo okolo 18-19 stupňov. Znamená tropické horúčavy v Škótsku. Zajtra znovu má pršať. A je piatok 13. Tak dúfam, že piatok 13. nebude nešťastný, ale prinesie mi nejaké pekné nálezy. Nebudem už zdržiavať a poďte sa pozrieť, čo dnes nájdem. Ešte tak nakoniec prajem príjemný kultúrny zážitok. Takže hľadať budem na tejto pláži. Je práve odplyv, ale najnižší odplyv by mal byť až o hodinku. Znamená, pôjdem hľadať v mokrom piesku, nebudem hľadať v suchom piesku a očakávam staršie nálezy. Vzadu môžete vidieť Broughty Ferry Castle. Boli sme tam s rodinou, celkom zaujímavá návšteva a dokonca sa tam nevyberá žiadne vstupné, takže vrelo odporúčam, ak budete v Škótsku v tejto oblasti. Tak, držte mi palce. Takže pekný signál 82-83 a guľka do muškety. A zdá sa mi, že to dnes bude ten najlepší nález. Uvidíme, či nájdem aspoň jednu mincu. Takže mám už nejaký ten šrot, ale zdá sa mi, že teraz mám prvú mincu. Ešte som ju nemal v ruke, tak poďme sa pozrieť. Možno je to iba zvyšok vrchnáku od piva. No a není to minca, je to spodok od náboja do brokovnice. Takže na mincu ešte čakám. Tak, predsa som sa len dočkal prvej mince. Tu má v piesku a vyzerá, že to bude medená, a možno iba moderná. A nie je moderná, to je polpencovka Eduarda VII. Takže môžem ísť domov. Mincu už mám. A znova tu mám nejakú mincu medenú, tak dúfam, že to nebude moderná dvojpencovka. Tak keby takto boli moje predikcie dobre na euromilióny. Moderná dvojpencovka. Signál iba 60, 59, 60, ale zdá sa mi, že to je minca, nejaká minca. A teraz neviem, kde som ju videl. A tu je. Takže striebro to nebude, bude to kupronikel. A je to šiling Alžbety II. Decimal coin. A teraz malý medený pliešok, ktorý môže byť minca z 17. storočia.
ale ťažko určiť. Ja ju skúsim trošku oplachnúť. Ale príliš na nej nezostalo. Ale ako hovorím, minca zo 17. storočia. Takže smetie odpad vám dnes neukážem. Všetok odpad skončil v koši. Hovoríme hlavne o kúskoch plechoviek, kúskoch žiaroviek, rôznych neidentifikovateľných kúskoch kovov. Tie lepšie nálezy vidíte pred sebou. Čo som našiel? Našiel som nejaké tie gúrky do muškiet, konkrétne 5 kúskov. Dávajú veľmi dobré signály. Našiel som nejaké gúrky do pištoly, ale hovoríme o perkusných pištoliach. Zo pár starších projektilov. Tento je menší. Tieto projektily trafili cieľ a sú takto zdeformované. A sú z olova. Dajú sa roztopiť a vytvoriť z nich niečo. Dokonca som našiel, trúfnem si povedať, delovú guľu, aj keď je to z menšieho dela. S kalibrom zhruba veľkosť je 31 mm, tak nazvime to kaliber 35. Toto určite nebolo závažie. Toto je rybárske závažie a toto je modernejší projektil. A ak sa nemýlim, a pamätám si to zo školy dobre, tak som našiel kúsok striebra, pretože v elektronických súčiastkách, konduktoroch sa používalo striebro. Našiel som 4 mince, polpencovka Edwarda VII, škareda, špinavá. Toto je jednošilingovka Alžbety II. Takisto nie najkrajšie. Modernú dvojpencovku. A toto je určite minca zo 17. storočia, ale bez detailov. Moje budúce video bude v angličtine na mojom staršom kanáli s menom Chakan Detecting. Tak ak sa zaujímate o to, čo nájdem na pláži v Edinburgu, môžete si to pozrieť o zo pár dní od teraz. Takže čaute, uvidíme sa znova na budúce. V jednom z predošlých videí ste videli, ako čistím mŕtvolky alias mince, ktoré sú už po smrti. Vyčistil som niekoľko várok a práve tie vidíte teraz pred sebou. Čo budem robiť? Do každého môjho videa pridám pohľad na tieto mince. Pôjdeme mincu po minci a uvidíme, či na nich zostali alebo či na nich vykukli nejaké tie detaily. Tie lepšie si nechám, tie horšie skončia asi na šrotovisku. Tak, poďme sa pozrieť. Nazvime to zahrsť mincí. Takže iba takto. Do jednej ruky a poďme sa pozrieť. Takže čo tu máme? Na tej strane
nič nevidieť. Táto minca je staršia, toto bude asi polpencovka Georgia 3. Juraja 3. Ale v úbohom stave. Toto. Bez detailov. Toto takisto veľmi ťažko určiť. I keď tu je náznak škótskej národnej rastliny bodliaka. Hovorím, ťažko určiť. Ďalšia zjedená minca. Bez detailov. Toto je veľkosť jednopencovky. Je to Juraj 5. Jednopencovka. No, táto pekne vykúkla. To je farting. Alebo veľkosťou farting. Toto je Victoria. Tuto si asi nechám. Jednopencovka Victoria. Dokonca aj dátum je viditeľný z 1863. Tu alebo tu. Dáme ju tu. Bez detailov. To bude znova asi Victoria. Nie. Vidím 1913, to znamená, to je Juraj 5. Juraj 6. Niečo menšie. Je tam zvyšok hlavy, asi to bude Juraj 5. Trochu ohryzená minca, ak to bola minca, ak to nebol gombík. Občas je to dosť ťažké určiť. Zvyšok Británie na tej strane. Toto vyzerá na Viktóriu. Zvyšok Británie, ale netrúfam si povedať. Juraj 5. Zvyšok Británie. Rozoznávam kontúry. A tu je Juraj 3. Ale takisto v horšom stave. Ale že je to staršia minca a rozoznateľná, nechám si ju. Priplietla sa tu jednopencovka Alžbeta II. Dosť tenká. A znova Alžbeta II, ale to bude polpencovka. Tu si nechám, to je pekná. Kráľovna Viktória, vdovecká hlava, jednopencovka a posledné dve mince.
takisto kráľovna Viktória v úbohom stave. A tu na ťažko vidieť. Nerozoznateľné. Takže prvá várka skončená. Definitívne si tieto 4 mince nechám a tieto budú odložené bokom.